dcéra slávnej čarodejnice. Pozri sa na mňa. Má dar vidieť ľuďom do duše. Jej otec zas ovláda čiernu mágiu. Poďte preč! Čo nepočuješ, ty diabol? Postaviť sa krutému vládcovi. Na trhu je dcéra čarodejnice. To znamená, že je tam aj jej matka. Bude pre nich ťažkou skúškou. Nechoď, je to nebezpečné. Dcéra čarodejnice, Hadí dar. Vo štvrtok o 16:50 na Jojke.